Jo, Ježiško. Ako si si mohol všimnúť, už roky sa trápim s mojim notebookom, ktorý by v mojom hráckom živote prinášal lagy, znižené FPS a modrú smrť. Týmto prianím by som ťa chcela požiadať o jednu z najdôležitejších vecí mojho herného života, ktorá do istej miery ovplyvňuje moje herné výkony a pomohla by mi umožniť streamovať, čo je už mojim dlhoročným snom. Po stranči by som si prijala notebook Alienware so štvoriadrovým Intel procesorom, hernou grafikou Nvidia, aspoň 1 TB diskom, 16 GB oberačnej pamäti a 17 až 18 palcovou obrazovkou. Ak by bolo 18, nenahnevala by som sa. Dúfam, že ti na mojich hracích výkonoch záleží rovnako ako mne a budeš sa snažiť mi moje prianie splniť.